Dostupný bráně na štadion. Nestupné kontrolu. Takže ešte raz to prosíme dorazili do štartovských dostupný bráne na vstupnej kontroly. A na štafete sú pripravení chlapci z Dolného Hričova, opäť Žilina a muži z Malej Byče, opäť Byča. Základne si pripravujú dorazníci zo Zázrivej a ženy zo Sosoviec, opäť Martin. Dievčatá zo Zázrivej sú opäť Dolný Kubín. No a vidíme, že už nám beží aj štafeta, dorazníci a mužov. Sú to startovné čísla 3.